Láska je láska. Je takisto perverzný ako ja. Je to veľa spoločného. A ako iba ešte predstavím predtým, ako začneme ten rozhovor, je to Paulina Jelinková, alias Celebi, a Konzviču. Najpreveznejšia postava z toho seriálu, myslím. To je nevidno. Je to krásne. To... Ty sakuješ hlavu, jak vysávač. Dostal teraz. Dostal si priamo na konačku do tvára. Tak, ja by som sa teda spýtal... Čím to je plnené mimo tým, že to plnené tebou? Vaselín. Vatou? Ale dala do toho sa Vaselín? Co to je? To sa dá do podušiek. Aha. Chápem. To je v poriadku, že to som pochopil, že to je vyplňa tu na nejaký poli, niečo... Styrodur, týchto prost človek sa dneska naučí také slova, ktoré sme v živote nepočuli. Akože... Aha, polystyrén, že styrodur, dingsbums, jabaldaba, tu... Vyzeráš jak slniečko, inak to ti je jasné. To bol zámer. Ja, takto. Ale prečo tak mračíš? On sa... Nie, to sa neviem... Aha, to sú také tie čerky. Ale on nebol taký nerv, ako on bol iba taký veľký ruky, priknul som sa povedať. Ale ja nemám... Mám. Hej. Tak, ešte nám povedz, či si cosplay robila, však reprezentujem cosplay, to je pozor, je to slečná, že? Je to slečná, však... Fajn, tak cosplay si robila. To inak, to si bolo vidieť, že na tom, keď tancovala, tam to bolo vidieť, že tam boli tie ťahy, vieš. No hej, ale ja tu povedz, že tancoval aj Justin Timberlake, ja som to videl. Nie, on tancoval. Takto, takéto hľadá. Dobre. Tak, yeah, do the robot. Toto je entertainment. Tak, teda povedz, pomáhal, nepomáhal, sama, ako dlho? 2 mesiace a 8 by som mohla Chceme vyrobiť nástroj? Sme veľmi šikovní. No zjavne. Poďme za svojím poďme. To príjemne prekvapený mikrofón. Tak potom pozdrav Ocina, že Ocino je dobrá švadlena. On sa ja naučil dneska. Veľmi dobrá švadlena. Veľmi dobrá švadlena. A zapojili nám pre našich drahých fotografov a my si ďakujeme. Človek sa tu normálne učí a... To je skôs. Pozdrav ten skôs. Som fascinovaný. Teď ti potom pokračoval.